Ešte myška. Dobre, zdravím všetkým milovníkov nielen turčianskej divočiny. Máme tu nový vlogisek po dlhej dobe z Nory. Toto bude taký epilóg k videjku s tou medvedicou a tými medvediatami, čo som tam tak behal hore dole v tom teréne vykockovanom. No a chcel by som, ako som zverejnil to videjko, tak mi pribudlo zo pár odberateľov, tak by som ich chcel uvítať na tomto kanále. A videjko má k dnešnému dňu 39 000 videní, čo je super. Tak by som sa chcel poďakovať za to. A možno by som sa vyjadril k nejakým komentárom, čo tu na ľudia popísali. Tak pekné, zaujímavé video to mohlo byť a skoro celé video cenzúra na polobrazovky. No bodaj by nie, keď akože išlo o takú citlivú vec ako mláďatá, tak jasné, že to miesto je dobré zakryť úplne ako sa len dá. Keby tam bola sama medvedica alebo iba medveď, tak by som to asi neriešil, ale keďže tam išlo o tej medvediatka, tak som to radšej schoval. A ešte tam išlo aj o akože ochranárov, aby potom nebol nejaký prúser alebo tak. Dobre, čo by som ešte k tomu videjku povedal? No, bolo to fakt akože, nebolo to plánované, bolo to nečakané. Skončilo sa to tak, ako sa to skončilo, no ja som tam nemohol, ja tu mám ponga, ja som nemohol si tam riešiť nejaké veci, alebo nemohol som tam behať hociako, bezhlavo, tak som radšej zvolil ten postup, aký som zvolil, no, pretože trošku som tam čakal, kým sa situácia ukludní. Keby som sa rozhodol ísť dole po tej ceste, tak by to mohlo skončiť kadejako, no. Je pravda, že tam bol ešte ten ďalší medveď, čo ma prekvapil, jak som sa mu pozdravil, že ahoj. A to už som potom trošku bral nohy na plecia. Samotné videjko som poslal do redakcie SP21 Žilina. A začalo sa to potom šíriť už takým vlastným životom, že to v podstate prezdielala to MFK, Refresher, topky a tie zhliadnutia celkom akože vyskočili, no nejakých 39 000 zhliadnutí. No, ľudia venovali tomu videu 1600 hodín svojho života. 1600 hodín, akože to je veľké číslo, no. Je to zatiaľ asi taký najzajímavejší vlog, aj keď bol akože dosť rastrovaný, ale tak ja som to tam musel rastrovať, no. Keby to bol obyčajný medveď, tak to asi nechám odokryté, no ale pre istotu som to schoval. No a v súvislosti týmto sa ma ešte Adam pýtal, pozdravujem, že aké mám pocity, čo sa týka fotenia medveďov, alebo ako sa správať, alebo ako sa proste cítim pri tom.
Neviem, to je strašne komplexné a zložité. Tento konkrétny prípad bol taký, že ja už som mal ešte proste asi pár dní predtým to je také nutkanie, že proste potrebujem ísť tam niekde a chcem vidieť toho medveďa a proste som cítil taký drive, že chcem niečo natočiť, nejakého maca. No a dopadlo to tak, ako to dopadlo. Pocity sú také, to je tiež, záleží kam idem. Ak idem na miesto, kde viem, že tie medvede sú, ako tu na posledne, čo chodím, tak fakt akože ja sa snažím byť obozretný, ostražitý, nechodím do tých húštín, to je jasné, držím sa len pri ceste. Fakt záleží, no akože vtedy, keď som išiel, tak som sa snažil byť ticho, lebo som chcel toho medveďa vidieť. Keď som na nejakej novej lokalite, tak neriešim asi ani ostražitosť, skôr sa tam snažím zistiť, či tam sú nejaké pobytové znaky a či tam ten medveď chodí pravidelne, nepravidelne, čiže tým pádom aj ja tam musím chodiť pravidelne. No a tie pocity konkrétne v tomto prípade boli také rýchle, všetko sa to tak rýchlo stalo, zvrtlo, že ja som sa fakt snažil akože sústrediť, čo to šlo, lebo tá medvedica tam začala potom funieť a behať. Nechcel som cúvať dozadu, lebo tam bolo húštie a nechcel som ísť do húštia, lebo však človek nikdy nevie. Keby som sa tam ocitol a ona by vybehla proti mne, tak ma tam v tom húšti nevidí a mohlo by to dopadnúť ešte horšie, ako to dopadlo. To vždycky záleží, no akože keď viem, že tam je medveď, tak tie pocity sú, ja to nemám úplne inak, ako keď tam je medvedica. Pri medvedici som akože o mnoho viacej obozretnejší, ako keď je to nejaký obyčajný medveď. To v podstate asi ako nejako neprežívam. Kebyže je medveď a ja som na posede, tak ja som schopný ísť aj dole, že si ho akože natočím z dola. Ale pri medvedici veru nie, no. Veru nie. Takže tak, no to akože záleží od mnohého. To človek si musí sám vybrať, že čo chce, aký je jeho cieľ, či len zisťuje na tej lokalite, či tam niečo je, čiže on si musí zvoliť, či sa ide správať ticho, alebo hlučne, alebo ako. No, potom si treba dávať bacha na také veci ako vietor. Ja akože nechodím fotiť medvede, keď je vietor, lebo ako to šuští tými listami na stromoch, tak strácate prehľad o zvukoch v okolí. Hej, keď vlastne šuští všetko, tak nepočujete, neviete rozoznať, či náhodou nešuští niečo v kríkoch, čo sa práve blíži ku vám. Takže nejaký hluk, že voda, potoky, vietor, to ja osobne akože tedy nefotím. To na medvede, no. Dobre, čo by ma ešte také napadlo? Fakt to záleží od lokality, no. Ak tú lokalitu dobre poznám, že už tam mám nachodené hodiny, tak je to vždycky iné ako takáto že nová lokalita. Ten prístup je tam vždycky iný. No hovorím, no, nemal som čo iné robiť vtedy, keď tam bola tá medvedica. Ona síce zašla aj s tými dvoma mladými, ja som mohol zaspiatočkovať, ale ako som spiatočkoval, tak vlastne tam bol taký sklon a ja som už nevidel cez ten svah ďalej, čo sa tam deje, takže nechcel som ani cúvať inak kvôli tomu a inak kvôli tomu porastu, takže som tam vlastne stál na tom malom úseku a čakal som, čo sa bude diať. No a ako náhle to posledné mláďa vybehlo, tak som proste zvolil ústup a odišiel som odtiaľ preč. Takže tak asi nejako. Ozaj. V tom minulom vlogu som spomínal, že mi odišla GoPročka. Ale medzičasom sa mi podarilo kúpiť novú. Toto je stará 9. Tá 9 vlastne, ona funguje, len tu je ako je tento nabíjací konektor, tak vlastne cez mi nechce nabiť baterku.
Takže kúpil som ju túto 11. A myslím, že by to malo byť teraz lepšie. A v podstate môžem pokračovať v klasických vlogoch. Takže tak nejako. Takže mám zase dve kamerky a v podstate môžem robiť tie vlogy ešte zaujímavejšie. Jednu môžem použiť na klasické natáčanie vlogov a druhú napríklad ako nejaký detektor pohybu niekde. Takže super. Čo sa týka medveďov, chcel by som ešte skúsiť budúci týždeň. Neviem, aké má byť počasie. Ak by počasie dovolilo. Chcel by som skúsiť jeden taký edukačný projektík natočiť, čo sa týka medveďov. Nechajte sa prekvapiť, no možno v stredu, štvrtok by to šlo. Koncom týždňa. Bude to chcieť veľa trpezlivosti a možno aj pokusov, ale ja si myslím, že by sa to mohlo podariť. Dobre, toľko asi epilóg k poslednému vlogu. To, čo som chcel, to som asi aj povedal, tak vidíme sa niekedy na budúce. Čus.